Každý deň sa dozvedáme o nových problémoch v zdravotníctve, školstve či o neudržateľnej situácii s verejnými výdavkami. Ako sa v tom zorientovať a ako tomu môžeme lepšie porozumieť? Na tieto otázky ti odpovie Ekonomický Basecamp, štvorňový seminár pre študentov, ktorých zaujíma aktuálne dianie, chcú sa dozvedieť viac o fungovaní ekonomického a podnikateľského sveta, stretnúť sa s nadanými rovesníkmi z celého Slovenska a inšpiratívnymi lektormi. Tento rok bude jedným z našich prednášajúcich doktor Eamon Butler, autor viac ako 20 kníh a spoluzakladateľ londýnskeho Adam Smith Institute, ktorý už 10 ročia formuje ekonomické myslenie nielen v Európe, ale aj vo svete. Na kempe sa dozvieš aj to, prečo je dobré začať investovať už v mladom veku, čo je to duševné vlastníctvo, či akú rolu hrá trh v dnešnej spoločnosti. Našim cieľom je posunúť ťa vpred v ekonomickom a kritickom myslení. Okrem prednášok ťa čakajú workshopy, networking či večerné voľné diskusie s lektormi. Neváhaj a prihlás sa ešte dnes. Počet miest je obmedzený a registrácia je otvorená už len do konca septembra.